Lantán, prvok číslo 57, strieborná energia ukrytá v hmote, ktorá spája vedu, technológiu a neviditeľnú silu prírody. Rok 1839, Carl Gustav Mosander odhaľuje lantán, prvok skrytý v rude, čakajúci na svoje odhalenie svetu. V jeho jadre pulzuje 57 protónov. Okolo nich tancujú elektróny, vytvárajúc harmonickú štruktúru energie a stability. Každý prvok má svoj podpis. Spektrum lantánu žiari v odtieňoch svetla, prezrádzajúc jeho jedinečnú identitu. Na atomovej úrovni sa lantán organizuje do presnej mriežky. Dokonalá štruktúra, kde vládne poriadok a symetria. V laboratóriách vedci odhaľujú jeho tajomstvá. Lantán sa stáva mostom medzi poznaním a inováciou. Od batérií po optiku. Lantán posilňuje moderné technológie a prináša výkon tam, kde záleží na presnosti. V medicíne pomáha vidieť neviditeľné. Lantán podporuje diagnostiku a prináša jasnosť do ľudského tela. Po vesmíre rozširuje naše videnie. Lantán v optike odhaľuje galaxie a tajomstvá nekonečná. Pomáha čistiť svet okolo nás. Lantán premieňa emisie na čistotu a podporuje udržateľnú budúcnosť. Budúcnosť patrí inováciám. Lantán stojí v jadre nových technológií od energie až po kvantové systémy. Lantán, tichá sila, ktorá formuje svet, od minulosti až po budúcnosť, jeho energia nikdy nezaniká.